Ladislav Kováč odišiel z domu z Lisice v čase, keď hladiny riek boli príliš rozbúrené a práve jeho dážnik a mobilný telefón sú posledné veci, ktoré rodina našla na Lisickom moste. Obávajú sa najhoršieho. Každým dňom nádej na to, že by Laco ešte mohol žiť, klesá. Po Lacovi, ktorý sa stratil ešte minulý týždeň, dnes opäť pátrali záchranári. Bol naposledy videný na Lisickom moste, to je vlastne smer Terchova. Práve preto sa dobrovoľníci zamerali na rieku, do ktorej mohol Laco buď spadnúť, alebo sám skočiť. Budeme peši prepatravať brehy rieky Varinka. No a uvidíme, či niečo nájdeme, či nie. Minulý týždeň Laca hľadali aj hasiči zo záchrannej brigády. Po dažďoch im rozbúrená rieka dala zabrať. Teraz je Varinka už čistá, takže tam idú vlastne pešiaci, ktorí budú prepatravať stromy, či náhodou nie je zachytený na strome, alebo niekde od nejakého kameňa obtočený. Potápači z Martina na člnoch prehľadávali celé žilinské vodné dielo. Keď ho uvidíte, netreba sa ho dotýkať, lebo sa môže otočiť A potopiť. a môže vypustiť vzduch, ktorý má vnúka a sa môže potopiť nazad. Ak sa Laco skutočne utopil, záchranári počítajú s tým, že telo voda vyplaví až neskôr. Zo Žiliny Andrea Lukničová, televízia JOJ.